是啊。Milá spievanka, drahý zahrajko. Máte 18 rôčkov a to pre nás, obyčajných ľudí, je vlastne vstup do dospelosti, kedy sme už zodpovední za svoje činy. Ale vy dvaja máte tú úžasnú možnosť, že už 18. rok oslovujete mladé generácie malých ľudí, ktorí vás sledujú aj naďalej a budú vás sledovať aj so svojimi ratolesťami. Takže ja vám prajem všetko dobré, hlavne veľa zdravia, šťastia, malých usmiatých divákov, aby ste aj naďalej rozsievali radosť. A toto všetko vám zo srdiečka praje vaša pani Pavúčica. Oslavte s nami 18 rokov so zľavami až 50% na spievankovo.sk.